Detská imunoalergologická ambulancia fakultnej nemocnice s poliklinikou v Žiline poskytuje modernú liečbu alergií. Je ňou alergénová imunoterapia. Je to kauzálna liečba alergie, ktorá lieči aj samotnú príčinu. Detská imunoalergologická ambulancia zabezpečuje starostlivosť pre vyše 200 detských pacientov, z ktorých viac ako polovica trpí rôznymi druhmi alergií. No žiaľ, jedinou možnosťou tzv. Kauzálnej liečby je práve alergénová imunoterapia. Je to moderná liečba a je to vlastne jediný druh liečby, ktorou vieme pacientovi pomôcť a vyliečiť ho z alergie. Volá sa to alergénová imunoterapia pre pacientov, tak ľahšie povedané, zvykacia liečba. Ide o to, že v postupne zvyšujúcej koncentrácii pacientom podávame to, na čo sú alergickí. U tohto pacienta to je teda jed včely. A výsledok je, že jeho organizmus si na tento jed zvykne a nereaguje. To znamená, keď je pacient potom následne po tejto liečbe poštípaný včelou, tak tá reakcia je buď žiadna, alebo len veľmi mierna, takže ho to chráni. Samotný nápad liečiť práve týmto spôsobom pacientov vznikol pred viac ako 100 rokmi v Anglicku a za tento čas pokročil a má za sebou veľmi dobré výsledky. No táto liečba nie je určená každému pacientovi. Táto liečba je určená pre pacientov, ktorí prekonali ťažkú reakciu systémovú, to znamená celotelovú. Ľudia poznajú pod názvom anafylaktická reakcia, takže nie je určená úplne pre každého. Ľahké formy alergie na včelí jed sa takto neliečia. Čo majú urobiť? Majú za svojim imunoalergologom, pretože je to v rukách vyslovene imunoalergologov. A pokiaľ má pacient od 5 rokov vyššie, tak môže byť na túto liečbu nastavený. Na detskom oddelení už mali niekoľko prípadov, kedy u malého pacienta po bodnutí bodavého hmyzu vznikol život ohrozujúci anafylaktický šok. Vtedy je dôležitá prvá pomoc a následne viac ako 24-hodinové sledovanie pacienta. Ak sa rozprávame o závažnej systémovej reakcii, anafylaktickej reakcii nazývanej, alebo niekedy dokonca až anafylaktickému šoku, tak je to naozaj život ohrozujúci stav. A to dieťa v priemere v úvode určite prvých 24 hodín po podaní, ale tá je väčšinou podaná tá prvá pomoc a liečba už v sanitke. A potom to dieťa je monitorované na jednotke intenzívnej starostlivosti až do ústupu celkových príznakov a stabilizácie stavu. Liečba pomocou imunoterapie tak následne spočíva v postupnom zvyšovaní dávok samotného alergénu. Takto podporená imunita by mala vydržať približne 5 rokov. Keď sa dostaneme na tú najvrchnejšiu dávku zvykacej liečby, totižto teraz pacient dostáva úplne minimálne dávky včelieho jedu a táto koncentrácia stúpa s každým podaním a na konci tá koncentrácia je 100 000 jednotiek toho jedu, na začiatku bola len 20 jednotiek. Je takže mnohonásobne táto koncentrácia stúpa a keď sa dostaneme už na túto plnú dávku, tak pacient by už mal byť chránený pred ťažkými reakciami po poštípaní včelou.